Ak máš rád rum, prestaň scrollovať. Najväčší rumový festival na Slovensku sa už blíži a tu je 5 dôvodov, prečo by si na ňom nemal chýbať. Ak ťa zaujmú, toto video pošli aj parťákovi, s ktorým si na festivale pripiješ. Trnava Rumfest je najväčší rumový festival u nás a tento rok sa koná už po 5. krát. Nájdeš tam veľké svetové značky, ale aj rôzne níž rumy pre znalcov. Na svoje si teda príde každý. Chceš pokecať s ľuďmi, ktorí dohliadajú na výrobu tvojho obľúbeného rumu? V Trnave môžeš. Festival totiž navštevujú zástupcovia značiek zo zahraničia. Ak sa chceš v rume vzdelávať, čakajú ťa špičkové degustácie, vrátane mojej so značkou La Maison du Rum. Tento festival nie je len o rume, ale aj o skvelej atmosfére. Každý večer sa Trnava zmení na malý Karibik. Rum, tanec, latinorytmy, zábava až do noci. To proste chceš. A najlepšia správa na záver, tento rok je festival dvojdňový, takže teraz už žiadne výhovorky, ak ti jeden deň nesedí, v zálohe máš druhý. Nezabudni, 13. a 14. júna sa vidíme v Trnave. S kupou vstupeniek odporúčam zbytočne nečakať, pretože minulé ročníky sa úplne vypredali už v predpredaji. Všetky dôležité info nájdeš na www.trnavarumfest.sk. Na zdravie.